Vítame vás pri sledovaní správ tohto 4. augusta roku 2023. Prezident Alexander Vučić položil dnes veniec k pamätníku na Petrovačkej ceste, kde 7. augusta roku 1995 bola bombardovaná kolóna srbských utečencov. Veniec položil aj prezident Republiky Srbskej Milorad Dodik. Pri tejto príležitosti prítomný bol aj episkop Bihačko Petrovačky Sergie. Pri spomenutom bombardovaní v rámci akcie Búrka chorvátska armáda bombardovala utečeneckú kolónu v dedine Janila pri Bosanskom Petrovci. Vtedy zahynulo 10 osôb a zranených bolo viac ako 50 civilistov. Dnes si pripomíname 28. výročie akcie Búrka, pri ktorej podľa údajov Komisariátu pre utečencov Srbska bolo z Chorvátska vyhnaných asi 200 000 Srbov. Zároveň zahynulo 1700 ľudí a viac ako 700 je stále nezvestných. Tohto roku sa spomienka obetí Búrky poprvýkrát realizuje v Republike Srbskej v meste Priedor. V Banja Luke prebiehala spoločná schôdza vláda Republiky Srbskej a Srbska. Na tomto zasadnutí je plánované aj stretnutie Rady pre spoluprácu. Pred spomenutou schôdzou prebiehalo aj stretnutie premiérky Anny Brnabičovej a premiéra Republiky Srbskej Radovana Viškoviča. Zároveň je ohlásené, že je podpísané memorandum o spolupráci na realizáciu projektov výstavby dvoch memoriálnych stredisk, ktoré budú venované obetiam tábora Jasenovac v Gradine a v Belehrade. Na čerpacích staniciach v našej krajine sa v nadchádzajúcom 7-dňovom období bude predávať drahšie palivo. Rozhodnuté je totiž, že dizelové palivo bude stáť 195 dinárov za liter, čiže cena je vyššia o 5 dinárov a zdražil aj benzín a stáť bude 186 dinárov za liter, informuje agentúra Tanjug, odvolávajúc sa na správy z ministerstva obchodu. Regulovanie ceny palív je v našej krajine aj ďalej aktuálne, aj keď bolo plánované, že štát bude zasahovať do konca júla. Verejný podnik Putevi Srbije informuje verejnosť, že po srbských diaľniciach prešlo v júli tohto roku viac ako 7,5 miliónov vozidiel, čo je okolo 7% viac ako v rovnakom období roku 2022. Najvýťažnejší bol posledný júlový víkend 28. až 30. júla, keď boli zaznamenané rekordy v pohybe vozidiel na mýtnych staniciach. Belehrad 231 816 vozidiel, Stará Pazova 149 585 vozidiel a Preševo 63 016 vozidiel. K prejazdu mýtnymi stanicami bez zastavenia prispel okrem dobrej prípravy a organizácie práce vo verejnom podniku Putevi Srbije aj neustály trend zvyšovania využívania zariadení na elektronický výber mýta, ktorých je v súčasnosti v prevádzke okolo 700 000. Trojdňové oslavy dní obce Stará Pazova boli ukončené včera večer, keď na ústrednom námestí v Starej Pazove vystúpila hudobná hviezda Mária Šerifovičová. V dobrej nálade tento koncert na veľkom otvorenom javisku sledovalo početné obecenstvo a námestie bolo preplnené návštevníkmi všetkých generácií. Ako povedala známa speváčka na tlačovej besede v budove zhromaždenia obce Stará Pazova, toto bolo jej prvé vystúpenie v tomto prostredí, na ktoré sa veľmi tešila. Spolu s Máriou a jej tímom na námestí spievali aj jej fanúšikovia, ktorých bolo v hojnom počte aj zo susedných obcí. Na celovečernom koncerte spievala svoje najväčšie hity, čím oduševnila všetkých milovníkov dobrej hudby. Pred koncertom na námestí vystúpila lokálna skupina so spevákom Zoranom Petrovičom Zolom, ktorá tiež vytvorila skvelú náladu. Rovnako ako aj v prvý deň, aj včera sa obecenstvu v mene hostiteľa prihovoril herec Milenko Pavlov. 16. medzinárodná regata Dunajské dobrodružstva 2023 prebieha od dnes do nedele v Starých Bánovciach. Podujatie je zaradené do kalendára Rafting Zväzu Srbska a zaradené je aj do kalendára turistickej organizácie Srbska. Nositeľom projektu je klub extrémnych športov Pustolov zo Starých Bánoviec.
Z Republikového hydrometeorologického ústavu znovu na dnes a na zajtra vydali výstrahu pred nečasom na území v našej krajine. Už dnes podvečer sa na severe a západe očakáva lokálny výskyt silných prehánok, miestami je krupobytie. Zajtra sa v našej krajine očakáva príval mračien s dažďom, búrkami a výraznejším poklesom teploty. Občas bude fúkať mierny až zosilnený severozápadný vietor, najprv na západe a juhozápade našej krajiny. Popoludní silnejší vietor zafúka aj vo Vojvodine a v ostatných častiach Srbska. Najväčšie množstvo zrážok sa očakáva v Banáte. Najnižšia teplota bude v rozpetí 18 až 23 stupňov, kým maximálna dosiahne 25 na západe až 34 na juhovýchode Srbska. V spravodajstve na dnes toľko, vďaka za pozornosť a želáme vám pekný víkend.